Ľudia dobrí, príjmite tento zlatý poklad od kocúra Šišma. Pridaj, poď! Zhromaždite pekárskú bandu. Opatrne. Vezmem si toto a toto tu. Toto tiež. A ešte toto. Áno, nie. Áno. Hej. A toto všetko. A ešte toto tu. Dostanem vás, mačičky, aj s tým vašim minipsom. Čože? Je to prázdne! Niekto nás podviedol! Kde je tá? Jasné, no čo, vedela som to. Tmavý a v diaľke je temný les. Niekde v ňom hviezdu nájdeš dnes. Temný les? Do temného lesa nikto nevkročí. Ani z neho. Želanie žiari tam ako lúč. Mapa je tvoj kľúč, tak si ju drž. Šueltalo! Ty to pusť! Palica? To... Kde si nechal svoj kort? Toho som sa zbavil, vieš? Bolo to s ním príliš ľahké. Chcem trochu riskovať. Hej, tamto s tým riskom príliš nevyšlo. V tvojich pazúroch tú mapu nenechám. A ja ju zase nenechám v tvojich pazúroch. Tak ju dajte mne. To určite. A vôbec čo si zač? Spriahol si sa s gangom Čivau? Pokiaľ viem, nie. Neverím ti. Nevadí. Dôležité je, aby si verila v seba. Čo? Nie je trochu mimo? Cvok. Ty si kto? Dostal som v živote už mnoho mien. Pes, zlý pes, prostý pes. Hej ty, zales, zmizni, nechaj, polož. Morča, potkán, ušatý, zales do krysa. Vieš si to predstaviť, ale nikdy som nemal žiadne trvalejšie meno. Čo by bolo len moje. Už skončil. A ty si? Lapka. Cica Lapka. Wow, hej, to je fakt dobré meno, znie to veľmi poeticky. Cica Lapka. Dobrý pokus, no nezabral. Taký hlupák nie je nikto, ani taký dobrák. A neverím ti. Ani ja. Nedá sa mu veriť. Ale jemu verím viac, než verím tebe. Toto bude divoká jazda.